pochádza z detského domova a dnes, keď už je dospelý, sa rozhodol pomáhať deťom bez rodín a zo sociálne slabších pomerov. Reč je o dlhoročnom dobrovoľníkovi Ondrejovi Gáborovi, ktorý len pred pár mesiacmi založil s kolegami občianske združenie Kráčaj za šťastím. Bol som v inom občianskom združení a chcel som už niečo sám vymýšľať a takisto aj dobrých ľudí som si zohnal. Momentálne predseda tu nie je, ktorý takisto je zakladateľom, tak sme sa my dvaja rozhodli, že niečo nové založíme, niečo lepšie a kvalitnejšie. Občianske združenie, ktorého cieľom je spestriť a skvalitniť život detí v detských domovoch, vzniklo v júni tohto roku. Počas víkendu pokrstili svoje nové logo. Úlohu krstných rodičov na seba prevzala skupina Mafia Corner. Veľký potlesk poprosím pre nás všetkých. Logo sa krstilo ako inak za účasti detí z detských domovov. Prišli deti z Barce, Sokoľa a z detského domova na Uralskej. Na Červenom brehu na nich čakali aj rôzne hry, koncert či súťaž vo varení guľášu. Niektorí prišli s takou malou dušičkou, klasika deťa, ale nech sa sami tepluje. Ale myslím, že sa všetci dobre bavia, že si každý našiel to svoje a či sú malí alebo veľkí, takže je to pre nich príjemne strávený čas. Hlavne tým deťom treba dávať šport, lebo šport majú najradšie. To je pre nich a za chvíľku budeme hrať aj vodnú vojna svetov, aj futbal, takže na to sa najviac teším. Aj keď občianske združenie nefunguje dlho, majú za sebou už niekoľko aktivít, ktorými pomáhali tým, ktorí o pomoc požiadali. Spolupracujeme a pomáhame takisto takým rodinám, ktoré sú v núdzi, robíme rôzne zbierky. Vyberáme si sociálne slabšie rodiny, rôzne detičky, ktorým treba pomôcť nielen materiálne, ale či už si ich treba doučovať, či ich treba zobrať na prechádzku. Spoluprácu a spoločne strávený čas s deťmi si Michaela pochvaľuje. Ja hovorím, zlé deti nie sú, je len zlý prístup k ním. Čiže to, čo dávame deťom, to nám oni vrátia. Ak my si ich budeme vážiť a budeme ich brať, tak oni nás budú takisto brať. Ak budem na nich zlá a nepríjemná, nemôžem očakávať, že tie deti proste mi vyjdú ústrety, určite nevyjdú. Kráčaj za šťastím plánuje do budúcna organizovať viac podobných akcií, ako bola tá víkendová. Venovať sa detičkám chcú však aj priamo v detských domovoch. Barbora Sliuková, Telke.